Čaute ľudia u môjho ďalšieho videa a v tomto videu si zahrajeme bingo. Som tu spolu s mojimi dvoma kamarátmi, hneď vám ich predstavím, ale ešte predtým nemám ako to zdržovať a môžeme si rovno nájsť 7 blokov, ktorých budeme hľadať. Ako prvé tu je Birch Sign. OK, ako ďalšia vec Birch Pressure Plate, ako ďalšia Mossy Stone Brick, ďalšia Golden Carol, ďalšia je Redstone Torch, Brown Carpet, posledná Warped Pressure Plate. To sú všetky bloky. Takže som tu spolu s Vianočkou, Romikam. Áno, som tu s týmito dvoma a dnes si zahrajeme to bingo a veci, ktoré musíme získať, sú teraz v čete. Tieto tu, už ste na začiatku aj na videu videli, ktoré veci, takže môžeme ísť. Nie. Let's go. Mám dosť. Ja mám 2 veci zatiaľ. Už ja. Nice. Tak. Ja mám most blok tiež. Mám Mossy Stone Brick. Počkaj, takže mám ďalšiu vec. Tu mi Vianočka povedala, že máme portály blízko seba. Takže môžem? Asi aj. Mám Mossy Stone Brick. Vôbec tu není tma. Proste sú tu všade príšery. Let's go! Nice! Čo? Mám ten les. Aj Fortressku mám. Laker. Žiaden skill. Uistím sa, je to warp systém. Neviem, ale pressure plate treba, alebo čo? Hej, pressure plate. Dobre, mám tu ďalšie, nice. Damian? No? Nice. Ty čo, ja mám štít, poď sem. Hej. Nevieš, čo ja mám. Dáme sa. Nechceš ma zabiť. Yes! Ja už si mi zničil tak len toto. Vieš čo? Dobre. Díky, ja to budem mať aspoň rýchlejšie. Nice, mám pressure plate. Mám 5 veci. Nie. A ďalší Kubo bol v tej dedine Lava Pool.
Ja viem. No to Asi hej. potom asi... OK, chlapci, už mám... Posledná vec mi chýba. Čo ti chyba? Hnedé toto. Kamo sú tu ovce, ale... Jo, ja potrebujem inú. A počkaj, v dedine nebude tak, kde vlna? Hnedá. Len tak... ale to... Tu jeden celý tom sorel. No aj tak toto Jak? potrebuje... Jak Damian? Celý čas bežím za tebou! Celý čas bežím za tebou! Celý čas! Jak? Celý čas bežím za tebou! Ty si zabíjal ovce a si tam hľadal asi všetko. Kamo, jak? Takže zase sa mi sekol záznam ako v minulom videu a tentokrát som vyhral ja. A tu máte fotku, že som našiel hnedé farbivo a vyhral som. Ok ľudia, takže máme tu druhé kolo a... Damian, napíš to do chatu, ok. A tieto tu veci musíme získať v tomto kole. A v predošlom kole som ja vyhral, takže zatiaľ je to 1-0-0. Tu som hneď našiel akacia drevo, takže savanu a hneď som si urobil loďku. Takže ľudia, toto kolo už bude trochu ťažšie a robíme to tak, aby sme nemali žiaden, aby tu nebol keep inventory, takže môžeme sa tu zabíjať. Tento celý progres bol dosť nudný, ale potom sa mi stala dosť nečakaná vec. Nejdem za ním, lebo... Lebo už mám veci, hej? Ja som úplne niekde v riti. A ja. No, zdám im. Sa mi páči, že Damian o mňa ani nevie. Sa páči, že vôbec to nezaujíma, lebo nejdem prečítať. No, smačne studňu. Na vodu? Nie na kameň. Ja som teraz tak ďaleko. Tak skoro. Poď sem. Poď sem, ja som hneď za tebou. Ježi, toto! Čo? A po nejakom čase sa obidva chlapci vzdali. Takže ľudia, dúfam, že ste si video užili. Challenge som vyhral 2-0 a budem sa tešiť na ďalšie video. Čaute.